Divadelné dielne už naplno pracujú na príprave scény novej hry, ale predovšetkým navrhujú a šijú kostýmy. Krajčírske majsterky musia ušiť šaty, ktoré ukážu viac ako 70 rokov módy prvých dám. Ich oblečenie od roku 1918 po 1992 majú zo starých fotografií. Hľadali aj látky, ktoré by boli podobné tým dobovým. Potrebujeme zobraziť tú dobu tak, ako bola. Cez kostýmy je to najtransparentnejšie. Mali svoje štýly, samozrejme, že mali svoje štýly, mali svoje možno aj nejaké maniere ženské, prezidentské. Snažili sa byť určite zaujímavé, pekné. Prvá dáma prvého spoločného štátu Šarlota Garrigue-Masaryková vždy s klobúčikom. Socialistické manželky prezidentov, či už Zápotocká, Gottwaldová alebo Husáková, sa obliekaní mali priblížiť robotníckej triede. Svoje kostýmy a kabáty však neraz doplňali kožušinami či norkovými rukávnikmi. Pokúšali sa aj o kopírovanie módy svojich predchodkýň. Máme tu napríklad pani Benešovu, pani Gottwaldovu, kde vidíme, že dokonca snažili sa mať rovnaké kostýmy, hej, obidve pani prezidentové. No ako to dopadlo, to už je iné. Tešili sme sa aj na výtvarničku, na Mariu Havran. My si strihy robíme sami. Ktorá z dám podľa vás bola taká najelegantnejšia? No, podľa týchto asi pani Masaryková. Tému pre významné výročie nevybrali náhodne. Divadlo sa dlhodobo snaží divákov nielen zabávať, ale aj vzdelávať. Storočnica Československej republiky je jednoducho udalosť, ktorú si nedovolíme nepripomenúť, ale snažili sme sa tému uchopiť zvláštnym spôsobom, neísť priamo úplne, aj keď samozrejme hlásime sa k tomu, že naše predstavenie má aj didaktický rozmer, ale ideme na to cez príbehy a osudy žien prezidentov Československej republiky. Premiéra hry V dobrom aj v zlom bude v divadle Jonáša Záborského v Prešove presne v deň výročia vzniku republiky, v nedeľu 28. októbra. Diana Murdziková, RTVS.